Dobrý deň, priateľe. Dneska budem vyrábať kolieska, ktoré sú veľmi dôležité na to, aby bol chod auta alebo nejakého LKT traktora funkčná. Takto sa u mňa vyrábajú kolieska. A už som aj rozstrihaný. Aby vám to nevadilo. To sú kolieska na traktory, LKT, ťažké nákladné autá, ktoré jazdia v kamenolomoch. Ďakujem, že ma sledujete. Zajtra vám ukážem, na čo pôjdu slúžiť tie kolieska. Dovidenia na budúce. Ďakujem, že ma sledujete, zdieľate, lajkujete, posielate správy. Sem tam nejaká objednávočka príde. Aj za to veľmi pekne krásne zo srdca ďakujem. Dovidenia na budúce.